Umelá inteligencia. Dve slová, o ktorých počúvaš teraz všade. V správach, v práci a ešte aj teraz pri obrazovke tvojho telefónu, počítaču alebo televízoru. Niektorí hovoria, že AI je najväčšia technologická revolúcia od objavenia elektriny. Iní sa obávajú toho, že nám zobere prácu a že spôsobí chaos v spoločnosti. Ale čo je pravda? Ako AI mení svetovú ekonomiku a čo to znamená pre nás všetkých? Ahojte, moje meno je Samuel Jancík a v dnešnom videu sa pozrieme na to, ako ovplyvňuje AI svetové hospodárstvo, pracovný trh, firmy a aj náš každodenný život. Ukážeme si tie najväčšie výzvy, ktoré nás v oblasti AI čakajú. Tak sa poďme spoločne pozrieť na pohľad do budúcnosti, ktorá začína už dnes. Spokojne sa usaďte a ideme na to. Umelá inteligencia už dnes mení spôsob toho, ako funguje svetová ekonomika. Firmy po celom svete investujú miliardy do vývoja a nasadzovania AI riešení. Od automatizovaných tovární cez inteligenčné finančné systémy až po personalizované služby zákazníkom. Pýtaš sa, prečo to robia? Dôvod je taký, že AI vie extrémnym spôsobom zvýšiť produktivitu aj efektivitu. Zložitú analýzu dát, ktoré by človek robil bežne dni až týždne, zvládne umelá inteligencia za pár sekúnd. Vďaka tomu môžu firmy rýchlejšie inovovať, lepšie plánovať a robiť presnejšie rozhodnutia. AI tak neznamená len úsporu peňazí a času, ale aj nové príležitosti na rast. Vznikajú úplne nové odvetvia, napríklad v oblasti zdravotníctva, logistiky, energetiky či marketingu, a to všetko sa premieta do lepšej konkurencieschopnosti na globálnom trhu. A do toho všetkého sa mení aj spôsob toho, ako firmy podnikajú. AI umožňuje vytvárať nové produkty a služby, ktoré by boli pred pár rokmi priam nepredstaviteľné. Od inteligentných asistentov cez personalizované odporúčania až po prediktívne modely, ktoré dokážu predpovedať trendy na trhu. Umelá inteligencia teda nie je len ďalšou technologickou vlnou, je to motor, ktorý poháňa celú ekonomiku vpred. Jednou z najdiskutovanejších otázok ohľadom umelej inteligencie je, čo spraví s našimi pracovnými miestami. Zoberie nám AI prácu, alebo nám naopak otvorí nové možnosti. Pravdou je, že umelá inteligencia mení pracovný trh rýchlejšie ako ktorákoľvek iná technológia predtým. Rutinné úlohy, ktoré sa dajú presne opísať alebo naprogramovať, sú oveľa častejšie automatizované. To platí nielen pre výrobu, ale aj administratívu, logistiku, zákaznícky servis, či dokonca právnické alebo finančné služby. Na druhej strane však vznikajú úplne nové profesie, ktoré pred pár rokmi vôbec neexistovali. Firmy hľadajú AI špecialistov, dátových analytikov, inžinierov promptov, odborníkov na etiku v technológiách, ale aj kreatívcov, ktorí vedia AI efektívne využívať. To znamená, že najväčšou výzvou pre nás všetkých je napredovať, vzdelávať sa a prispôsobovať sa trhu. Celoživotné učenie a rozvoj sa stáva nevyhnutnosťou, nie výhodou. Ak sa človek nebojí a vie byť flexibilný a učiť sa, AI mu môže nielen prácu zachovať, ale ju aj spríjemniť a zefektívniť. Naopak, tí, ktorí sa zmenám bránia, môžu v budúcnosti naraziť na problémy. Je dôležité si uvedomiť, že AI nie je nepriateľ, ale nástroj. A tak ako je to pri každom nástroji, záleží na tom, ako ho využijeme. Umelá inteligencia nie je len o automatizácii. Ako som už povedal, je to aj motor inovácií. Firmy po celom svete využívajú umelú inteligenciu na to, aby vytvárali úplne nové produkty, služby a obchodné modely. Predstavte si zdravotníctvo, kde AI pomáha lekárom rýchlejšie a dôkladnejšie analyzovať a odhaľovať choroby, alebo logistiku, kde algoritmy optimalizujú čas doručenia tak, že šetria čas, peniaze a napríklad aj emisie. V malom obchode predpovedá AI zákaznícke potreby a prispôsobuje ponuku v reálnom čase. Napríklad, keď sa na to pozrieme z marketingovej perspektívy, marketéri a social media manažery môžu reklamu cieliť presnejšie než kedykoľvek predtým. A to nie len podľa veku a polohy, ale aj podľa záujmov a správania svojej cieľovej skupiny. Samozrejme, tieto nastavenia boli dostupné už aj predtým, ale dnes je to ešte na vyššom leveli. Veľké firmy a mnoho startupov experimentujú s generatívnou AI. Tá dokáže vytvárať texty, obrazy, hudbu rôzneho štýlu, alebo aj video na mieru. To otvára dvere novej komunikácii so zákazníkmi, ale aj úplne novým typom podnikania. Tí, ktorí dokážu umelú inteligenciu efektívne zapojiť do svojich procesov, získavajú obrovskú konkurenčnú výhodu. Na druhej strane, podniky, ktoré AI ignorujú alebo sa jej boja, riskujú, že ich konkurencia predbehne. A to nie len na domácom trhu, ale aj v globálnom meritku. Jednou z najväčších výhod umelej inteligencie je jej schopnosť zvyšovať produktivitu a efektivitu
efektivitu prakticky v každom odvetví. Dokážu za kratší čas zvládnuť viacej práce a s menším počtom chýb. AI dokáže automaticky triediť a analyzovať veľké množstvo dát, navrhovať riešenia na mieru, optimalizovať procesy alebo dokonca autonómne rozhodovať v opakujúcich sa situáciách. V praxi to znamená, že zamestnanci sa môžu sústrediť na hodnotnejšie a kreatívnejšie úlohy, zatiaľ čo rutinné a monotónne úlohy môže prebrať umelá inteligencia. To vedie nielen k úspore času a nákladov, ale aj k vyššej spokojnosti pracovníkov. Produktivita rastie aj na úrovni celých odvetví a ekonomík. Zaujímavé je aj to, že umelá inteligencia beží nepretržite. 24 hodín, 7 dní v týždni. To znamená, že firmy môžu poskytovať služby a podporu zákazníkom kedykoľvek, bez ohľadu na časové pásma alebo sviatky. V konečnom dôsledku umelá inteligencia nepomáha len zvyšovať zisky, ale aj zlepšovať kvalitu produktov, služieb a celkový zážitok zákazníkov. Umelá inteligencia nie je však len o príležitostiach a pokroku. S jej rýchlym vývojom prichádzajú aj určité hrozby a riziká, na ktoré by sme rozhodne nemali zabúdať. Jednou z najväčších víziev je nerovnosť. Krajiny a firmy, ktoré majú prístup k najnovším AI technológiám, môžu získať obrovský náskok pred tými, ktorí zaostávajú. To môže prehlbovať rozdiely medzi bohatými a chudobnými a medzi veľkými a malými hráčmi na trhu. Ďalšou otázkou je regulácia a etika. Ako zabezpečiť, aby AI rozhodovalo spravodlivo, transparentne a bez predsudkov? Ako zabrániť zneužitiu technológií na manipuláciu, sledovanie alebo šírenie konšpirácií? Veľkou témou je aj ochrana súkromia. AI pracuje s veľkým množstvom dát a veľmi často sú tieto dáta aj citlivé. Je dôležité nastaviť určité pravidlá, kto a ako môže tieto dáta využívať. A napokon AI má aj svoj ekologický rozmer. Veľké dátové centrá a výpočtové operácie spotrebúvajú značné množstvo energie. Ak chceme, aby umelá inteligencia bola udržateľná, musíme myslieť aj na dopad na životné prostredie. Všetky tieto výzvy si vyžadujú spoluprácu medzi vedcami, firmami, vládami a aj bežnými ľuďmi. Len tak dokážeme využiť potenciál AI naplno a zároveň minimalizovať jej riziká. Na záver by som to chcel nejako zhrnúť. Dnes sme si povedali, že AI mení ekonomiku úplne od základov. Prináša obrovský priestor na rast, inovácie a efektivitu, ale zároveň so sebou prináša aj nové výzvy, ktoré musíme spoločne riešiť. Budúcnosť, ktorej zohráva umelá inteligencia kľúčovú rolu, je už tu. Otázka nie je, či sa jej prispôsobíme, ale ako rýchlo a zodpovedne to dokážeme spraviť. Je na nás všetkých, aby sme sa neustále vzdelávali, boli otvorení zmenám a zároveň si chránili hodnoty, na ktorých nám záleží. Každý z nás môže byť súčasťou tejto premeny, či už ako zamestnanec, podnikateľ, študent alebo občan Slovenska. Takisto by som si rád vypočul váš názor. Ako vnímate vy vplyv AI na svoju prácu alebo podnikanie? Máte z umelej inteligencie obavy alebo v nej vidíte novú príležitosť? Napíšte mi vaše odpovede do komentárov, ja si ich rád prečítam a samozrejme na ne odpíšem. Po prípade sa budem snažiť odpovedať na vaše otázky. Ak sa vám toto video páčilo, budem vďačný, ak zanecháte like a prihlásite sa na odber môjho kanálu. Verím, že vám moje videá prinášajú hodnotu a že budeme spoločne budovať komunitu. Ďakujem za váš čas a vidíme sa na budúce.